Mňa mrzí, že veľakrát naozaj, keď prichádzam do prostredí, tak sa dozvedám, že inklúzia je niečo pre nich odstrašujúce, nezvládnutelné, kontroverzné. Mám pocit, že školy majú z toho veľakrát strach a v podstate by im to inkluzívne prostredie, keby sa podarilo nastaviť, mohlo v tom všetkom iba pomôcť. Uvažovali ste niekedy nad tým, do akých škôl chodia zdravotne znevýhodnené deti? A čo je to vlastne tá inklúzia? Priatelia, na to všetko si dnes odpovieme. Vitajte pri blogu Dobrej ruky. Na začiatok sa však musíme pozrieť trochu do minulosti. Najmä počas minulého režimu totiž nebolo žiaduce, aby sa zdravotne znevýhodnení ukazovali na verejnosti. Preto väčšinou žili v uzatvorených ústavoch, kde sa aj vzdelávali bez ohľadu na to, či by zvládli aj bežnú školu. Po páde režimu sa preto začal proces integrácie, začleňovania do spoločnosti, a teda aj detí do bežných základných škôl. Školská asistentka Máša mi o nej povedala viac. Integrácia je, že vlastne takéto dieťa, ktoré má nejaké svoje špecifika, tak väčšinou dostane k tomu aj papier. Hej? To znamená, že sú tam isté úľavy, ale respektíve sa o tomto dieťati vie. To je dobrý základ, to dieťa sa dostalo, má na to papier, dá sa urobiť na to individuálny vzdelávací plán, dá sa s ním pracovať. Ideálne, aby ten špeciálny pedagóg, ktorý nejaké tie informácie alebo niečo získa, posunie to tomu triednemu, aby ten triedny vedel v rámci výučby celého toho kolektívu veci aplikovať, aby to nestálo, že na jednom človeku. Alebo že si povie, že dobre, ty máš papier, teba neriešim, teba raz za týždeň zoberie špeciálny pedagóg a vlastne ty si jeho. Nie. Zdravotne nevýhodnené dieťa totiž v takom prípade síce navštevuje bežnú školu, ale aj tak sa nakoniec učí oddelenie. Tým pádom nemá šancu zapadnúť medzi spolužiakov. A o tom je inklúzia. Aby sme neboli medzi ľuďmi len fyzicky, ale aby sme s nimi nadvezovali aj vzťahy. Podobne, ako to bolo v prípade Eli, dievčaťa s Downovým syndrómom, ktorého triede Máša pracovala 3 roky ako školská asistentka. Nastúpila som vzalo do 3. ročníka a tam som videla, že Ela je tam nejakým spôsobom akceptovaná, ale nie taká prijatá, že jednoducho tie 2 roky predtým nebola až tak súčasťou kolektívu, bola častokrát presne že mimo. Tak som sa snažila prinavrátiť Elu do triedy a v podstate ju zoznámiť s jej kolektívom pomaly postupne a takto vlastne sa začali oťukávať navzájom. Až som dostala sa do takého štádia, že prišla som ráno do školy, do triedy a už mi decka povedali, že ktorú hodinu kto bude s ňou sedieť. Takže vtedy som cítila, že naozaj je tam prijatá, že prirodzene nikto im to nenadiktoval, nekázal, nemali to ako povinnú jazdu, ale chceli s ňou sedieť. A to je podľa mňa taká devíza aj do života, že už jednoducho budú mať tú skúsenosť a nebudú mať problém toho človeka, keď uvidia na ulici, mu pomôcť alebo sa prihovoriť. Prosto ľudia, takíto ľudia sú medzi nami a narodili sa do tohto sveta, tak ako prečo by sme ich mali nejako teraz niekam zatvárať? To však neznamená, že by špeciálne školy, kam teraz chodí väčšina zdravotne znevýhodnených detí, nemali svoj význam. Bežná škola nie je vhodná pre všetkých. Je však škoda, ak to tým, ktorí by to zvládli, nie je umožnené. V bežnej základnej škole je akoby tá pestrosť, väčšia pestrosť. Tým pádom si myslím, že to je podnetnejšie prostredie pre tie deti, lebo netočia sa v nejakej svojej jednej diagnóze, ale môžu akoby prekročiť aj ten vlastný tieň. A to je najviac. Že prečo dávať bariéry niekde, kde nemusia byť? Čo nám teda v inklúzii bráni? Dôvodov je viacero. Je to náročný proces, ktorý vyžaduje spoluprácu škôl, pedagógov, detí a rodičov. Napriek tomu sa v ňom mnohí cítia osamotení. Ako tento pocit prekonať? Odpoveď možno už poznáte. Ja myslím, že inklúzia je vlastne stav,
Za mňa je to taký nejaký stav, keď sa každý cíti prijatý. Od riaditeľa cez pedagóga, že pedagóg sa necíti, nemá stiahnutý žalúdok, že ide do tej triedy, kde má napríklad to dieťa alebo ten problém, že vie, že v tom nie je sám. Čiže cíti sa aj on tam, že je dobre a prijatý, a takisto v neposlednom rade dieťa, takisto rodičia. Že keď sa všetci cítia, že prijatí, že sú dobre, že pracujú, spolupracujú na tom, aby sa hľadalo to riešenie, ono to riešenie môže prísť úplne, že akože aj úplne, že mimo tú danú školu, ale jednoducho zaujať také stanovisko, že hľadať cestu, ako sa to dá, a nie nachádzať, že prečo sa to nedá. Isté, nie je to vždy jednoduché, ale čo poviete, nie je to nakoniec až taká veda. Ak máte s inklúziou skúsenosti, budeme radi, ak sa o ne podelíte v komentároch. Príkladov dobrej praxe je vždy málo. Priatelia, ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Ak vás zaujíma viac alebo nezahnívate pocit prijatia, neváhajte využiť služby dobrej linky, chatové, e-mailové alebo videoporadenstvo. Ďakujeme aj za každú podporu, najmä tú finančnú, lebo vďaka nej tu môžeme byť pre vás. Ahojte a nezostávajte sami.